Tak vítam vás pri ďalšom videjku. Dneska si zopakujeme hru s lodičkou menom Ki. Nie K2, je to K-I-I, takže Ki. Je to prémiová osmička. Presne naproti máme Amagi, to je tá neprémiová verzia. Máme tu prémiovú. To znamená, my sme dostali navyše torpeda, lepšiu protilietadlovú obranu. Za to ale horší bočný pancier. A inak máme v podstate skoro všetko rovnaké, takže po bitke si ukážeme ešte raz celé to nastavenie lodičky, modulov, schopnosti na kapitána, to znamená rovno hovorím, kto by chcel preskočiť gameplay, tak treba sa posunúť na koniec videa, tam je presne ukázané, ktoré moduly sú na použité na lodi, aké schopnosti alebo skilly má povyberané kapitán. Pre všetkých tých, ktorí chci vychutnať túto hru, chcú si? To bol ten správny slovosled? Tak vám želám príjemné pozeranie, snaď hra bude dobrá. Je to nahrávané spolu s hraním, takže matchmaking je v podstate vynikajúci, pretože sú proti nám sedmičky, šesky, tak to už som si asi možno nič lepšie želať nemohol. Mám proti sebe takisto Amagi ako loď na priame porovnanie. Snáď to vyjde tak, ako by to vyzmalo. Možno sa dostaneme aj k použitiu torped. Práve to je to, čo je navyše. Tie uhly na vypuštenie torped už som ukazoval síce raz, ale toto je práve to, že tie uhly sú úplne fantastické. Idete na niekoho a tie uhly sú fakt slušné, takže viete sa na niekoho krásne otočiť. Povedzme, že aj na tom rohu potrebujete sa tam otočiť. Nemáte s tým absolútne žiadny problém. Mám tam zamerané. Vidíte, v akom uhle otáčam tú loď. Tu už môžem začať rovno otáčať kormidlom bez problémov viem pustiť torpeda, hej, a nie som až tak veľmi natočený ešte bokom, pretože predsa len je tam ešte nejaké tie percentá, mi tam trošku chýbajú, takže je tam taký malý trik. Dá sa to spraviť, samozrejme úplne ideálne torpeda používať samozrejme len v prípade blízkych súbojov, pretože majú dosah, opätovne hovorím, len 6 km. A čo sa týka damage tých torped, je to 14 600, takže je to také slušné. Tie tri torpedka za 14 600 potešia do nejakej lodičky určite. Minimálne vám to pomôže pri tom, keď na vás dojde nejaký veľmi, veľmi nepríjemný krížnik a bude si mysleť, že on má torped a on vás teda vytorpí, tak môžete mu ukázať, že aj vy jeho. nebude s tým žiadny problém, len treba vám rýchlo prsty ruky a pripraviť sa na to vopred. No, čo tu na nás smeruje? Richelieu, Atlanta, Lyon, francúzsky Lyon, OK. A za nimi máme Amagi, výborne, výborne. Amagi sestrička ide na nás, rovno si môžete porovnať HPčka, vidíte, že ich mám o niečo viacej. A nie je to tým, že by som používal HP perk, je to tým, že Amagi má o niečo vyššie HPčka, teda respektíve Kičko má o niečo vyššie HPčka ako Amagi v reále. Takže toto je hneď taký porovnateľný rozdiel, ktorý je rovno viditeľný. Teraz sa zameriame na niečo, čo by sme chceli vehementne poslať, hľadať nema, alebo čokoľvek, čo na tom morskom dne nájde. No, chlapce, devčatá, oni mi nič nerozsvietili. Tak si počkáme, takzvaná trik pozícia. Natočíme delá, natočíme zadek, ukážeme sexy riť japonskej bitevky. Už som odhalen. Ano. Galisoniera. Ale Galisoniera ma predsa svieti cez... Až mi vyschlo v krku. Richelieu, Francúz, François. A... Čo toto? Už nesvietím, to bol skoro priamy zásah, veľa nám to nezobralo. Čakám popravde na tú Atlantu, čakám na nejaký krížniček najprv, pretože prestreľovať sa s bitevkami už tu mám okraj mapy. Veľmi sa mi do tých biteviek nechce aktuálne, ešte najprv tu máme nejakú inú robotu. Takže rád by som najprv spravil tú nejakú inú robotu, potom sa zameral samozrejme na bitevní lode. Tento výstrel... Uvidíme, ako dopadne dla Atlanty. Atlanta, Bumho, Citadela, 18 900. Dela dobre, na to, že to bolo plus 5 priestrelov. Je to škoda,
pretože reálne táto loď má silu na to, aby dala ničivý úder do križničku 7. triedy určite. Tuto La Galissonière si to zrejme chce vyskúšať reálne naživo. Reálne naživo po nás ide, dokonca ešte aj Richelieu, tak uvidíme, čo z toho títo dva chlapci vymyslia na nás. Tak Galissoniera. Jaj, bysťu. No. Tak takúto srandu dať do Galissoniery, teda to som nečakal. Čakal som, že tam ľupne, zľupnejú a konec. No, nič. Galissonieru asi prenecháme Clevelandu, pretože niekedy nevidie prvý výstrel, preto len tu mám väčšiu srandu na hrane v podobe Richelieho. Dožerať križníky, kým prebijem, nemá zmysel aktuálne. Škoda ho, ale každopádne je to vidno, keď to človek namerí, či to niečo spraví alebo nie. Pokus číslo 2 z boku na Pensacolu. Tak. Pokus číslo 2 bol úspešný, Pensacola už je na dne oceánu, tak to má byť. Takto mala dopadnúť aj Galissoniera, ale keďže jej sa veľmi nechcelo a RNG si povedalo nie, tak nie. Tu si rovno môžeme ukázať tú vychytávku oproti Amagi. Chudák netuší, myslí si, jaký toto noob ide na mňa bokom. A on možno ani netuší, čo sa tu práve na neho ide diať. Namieril som mu na predné hlavne v domnení, že teda mu vyradím to hlavne, bohužiaľ. Bohužiaľ. On sa nám vrtí, on možno tušil, priatelia, on to možno tušil, ale keďže my máme torpéda z druhej strany, vidíte, spredu drží, talo drží, nedopustí, to bol prd a ne damage od neho. Takže poď Richelie, poď kardinále, my to s tebou vybavíme. Bum bum bum. Takéto dve, to si opravíme, ty nám ideš kam, ty nám ideš, ešte budeš točiť, vrteť, tu máš. No. Máme tu Leona z druhej strany, torpeda nabité za 30 sekúnd. Jaj, ten je rýchly, jak prd v gaťach, čo robí? Absolútne nás nerešpektuje, že my mu chceme pustiť torpeda a ten človek proste má absolútne na haku a na saláme, že my máme torpeda. Takže, nič. Vzhľadom na to, že tuto pán Leon by rád okúsil silu japonskej Amagi, ktorá je vylepšená do formátu Ki, tak sme mu to dopriali. Prebil na nás zapečka, bolo vidno tú strašnú ranu, ktorú som dostal. Je vidno aj tie sekundárky. Hej. Teraz sa určite diví, že čo sa vlastne udialo, pretože asi to vôbec nečakal. Sekundárok 109, 110, boom, a to tam padá. Strieľame úplne na všetky strany, toto je normálne šialenstvo prvej triedy. Dokonca citadelový vypínak. Rýchlo uhasíme ohníky. 11 000 ešte do Liona. Zapálený s ohníkom, sekundárky bum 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 bum, Lion vybavený. A Key odchádza víťazne so 127 000 damage, 5 citadelami, 2 killmi a jedným nádherným ničivým úderom. Všetko sa udialo v priebehu pár minút. Toto je úplne ideálne. Pokiaľ sa vám takáto šialenosť podarí, to je tá Atlanta, ktorú sme na prvú ránu nezhltli. Asi nám to má za zlé, mám taký dojem, že podľa toho, ako na nás pred chvíľkou padali granáty, asi nám bude chcieť ešte niečo spraviť. Ide po nás aj ten tripic, ten je pomerne plný, oproti nám teda určite. Zhasli sme, pretože 13,4 spot, a už sme tam, už zase svietim. Hajde, hajde, rýchlo heal. Heal som stihol, tak to je takto, šup, kde je tá Atlanta, tá už asi nevíde. Ide tam Cleveland, ale z opačnej strany, a Atlanta ide využívať svoj pozaostrovčekový mod. Takže, ďakujem ti pekne Atlanta, lúčim sa s tebou, tu ti zabijem Tirpica a dohrali sme hru, pretože ty mi to nebudeš upalovať. A zrovna zase ten sexy zadek japonský. No, si normálna.
Tak to sa stane len mne. Dobre, každopádne kíčko v close combate je úplne ideálne, využite torpeda, využite všetko, videli ste čo to znese, čo to neznese. Tá rana bola zo sedmičkového Leona do mňa, tak teraz si začneme prednou obrazovkou, aby sme to úplne vyjasnili. 500 000 zarobeného, 127 je reálne vyšší damage ako má priemer na tire 8, ako je priemer serveru, to znamená toto je ako keby trošku lepšia hra vďaka presne vďaka tomu damageu, ktorý bol spôsobený. Túto vlajočku tak často neuvidíte, keď máte bitevní loď, takže práve pri kičku alebo pri tiripicovi je to možné. Citadelky boli, takže dela máme presné, sekundárky takto je postavené, sme ohnivzdorní a dali sme ešte niekomu ničiváka. No, prvé miestečko, to bola taká skoro až istotka vzhľadom na demi, vzhľadom na to, čo sme všetko pobrali, koľko toho aj potenciálneho tam budeme mať. Potenciálka za ten kúsok fajtu 1,7 milióna, to je proste úžasné. Ideme, Pensacola, Full HP 34, 300, koniec, vybavená, škoda Atlanty, tá mohla tiež dopadnúť dobre. Leon práve nám pomohli torpeda, zachránili nám doslova holý život v jeho prípade. Hej. Je tam úplne presne vidno, koľko mu to tam dalo. Tie torpeda mu dali 33 400 damage. Sekundárky mu dali 54 hitov za 4200. Dostal 3 ohne za 7000. To je práve to, pozrite sa na to množstvo. Granátu vypálenú zo sekundárek 520 400, 138 trafilo. Vďaka tomu sme zarobili ďalších nejakých 16 000 damage. To sú také tie klasické, tým, že to stelo AP granáty, to je to vidno, AP granáty vypálených 6600, to sú tie hečkové granáty, takže APčkové sekundárky 2400 damage, hej. Celková hra trvala 9 minút 45 sekúnd, toto je práve úplná zaujímavosť, keď si uvedomíte, že za 9 minút 45 sekúnd ste dali toto, tých 127 000, zarobili ste 500 000, tak ja si myslím, že v rámci časového úseku, áno, možno keby tá bitka trvala plných 20 minút a bolo by ešte na čo strieľať, keďže tu už veľmi nebolo na čo, tak možno by to číslo bolo oveľa krajšie, ale každopádne takto to určite stačí. Kto koľko nám dal, to sme si ukázali, mali sme trošku nadlimit, takže nemáme tam dreadnuta, máme tam len ohnízdorného. Čo týka kreditov, rovno si to ukážeme, ide o prémiovú loď, to znamená prémiová loď je práve na to, aby zarábala nejaké tie kreditiky navyše, aby práve automaticky mala nejaké tie expy navyše, to znamená kreditiky, tu máme ďaká kamufláži, ktorá tam je, je tam minus 20% za údržbu, typ 10 kamufláž, tuto presne vidíte, náklady na údržbu sú len minus 10, ale za skúsenosti za bitvu je plus 50, lebo to je tá 50-ka, čo svieti. To znamená, práve tieto prémiové lode sú úplne ideálne na expenie kapitánov, hlavne japonský, čo sa týka kíčka. Keď si zoberieme, že tam veľa tých prémiových lodí japonských na takto vysokom týre nie je, takže kíčka je taká ideálna voľba, čo sa týka expenia kapitánov, určite je tam o polovicu väčšie skúsenosti za bitku. Každopádne, prémiová loď, v čistom zisk 381 400, hej? 381 000 kreditov za bitku, akože to už komentujem dlhodobo, toto sú vysoko, vysoko nadlimitné čísla, je to absolútne výrazné, je to výborné, dokonca toto je s prémiovým účtom aktívnym, aj v prípade neaktívneho prémiového účtu vidíte, že by ste zarobili 230 000 čistého zabytku, hej? Áno, je to aj vďaka možno tomu výkonu v tej hre, ale práve tá loď vám dovoluje dať taký výkon, to je na tom práve to výborné, to znamená 230 s prémiom 380, prémiová loď, úplne, úplne super, tutti frutti. Aj keď japonská, tak možno si zakričíme banzaj a ideme do prístavu, ideme sa rovno pozrieť na to, čo sme tam dali tomu pánovi kapitánovi, jak sme urobili tie moduly na loďke, prečo nám to všetko takto vyšlo. Kíčko, víťazstvo, víťazstvo. To predtým vám zobrazovať nebudem, to bola zase šialená hra, to bolo ako lemming na jeden bod a tam sme ich rozbili a to bolo koniec. Bolo to 5 minútové a za 5 minút ako sa to veľmi nedalo. Takže ideme, 410 delá, klasika Amagi, to znamená dobu nabíjania máme 31 sekúnd. APčko maximum 2 na 600, otáčame tie veže 38,3, to znamená, to je ten čas, kým to reálne otočí zľava doprava, alebo odkedy budú Vianoce až v júli, to znamená, body vydrže HPčka 68,200, to je to, čo som povedal, to je proste na tej lodi, to je ten základ, na tom kapitáne vidíte, že HP per nie je, to si rozoberieme potom. A torpeda sme si ukázali, reálne sme si ukázali ich silu, ich použiteľnosť, ich práve tie uhly, z ktorých sa dajú vypúšťať.
Takže sú použiteľné, len treba byť na to pripravený, treba na to pamätať v tom súboji, že máme torpeda, treba to využiť, pokiaľ sa dostaneme do takého súboja, ako som bol teraz ja. Dostrel 19,4, maximálna rýchlosť 29,5. Je to, to už sú veci, ktoré sa tým, že to premiovalo, tieto veci už sa nevylepšujú, to je maximálne možné vylepšenie. To znamená, používam prémiové doplnky, zasa klasicky, pokiaľ sa niekto spýta, či si radšej dáme katapultovacieho stíhača alebo pozorovacie lietadlo, tak ako na všetkých bitevkách hovorím pozorovacie lietadlo, práve preto, aby ste videli buď strieľať do smoku, alebo mali lepší dohľad poza nejaké kopečky na kempiace krížniky a podobne, to znamená v tomto prípade to isté. Čo sa týka Amagi, modul číslo 1, úprava pomocných výzbroje. Je to presne z dôvodu, aby ste chránili presne tie sekundárky, aby ste chránili tie Ačka, tie sekundárky, ktoré máte. Videli ste, čo reálne a v reále hlavne dokázali v tej bitke, koľko sme tam toho nasadzali, toho damage, jak to tam pozapalovalo a že to malo nejaký ten zmysel. Byť tam lietadlová loď, tak určite vám tá protilietadlová palba z lode Ki pomôže. Druhý modul, samozrejme nižšia šanca na, aby nás zapalili alebo zaplavili. Aj napriek tomu tá loď pomerne slušne horla, to ste si takisto mohli všimnúť. Je to taká tá klasika, hlavne z také blízky nad tým, že sme boli pod sekundárkami z dvoch lodí a plus ešte jedna najprv po nás zistila hečka, tak to bolo celkom evidentné. Na trojke v prípade Japoncov používame určite úpravu zameriavacích systémov. Aj napriek tomu, že Kičko by v prípade úpravy protilietadlových diel dosiahlo stovkovú protilietadlovú obranu, stovková protilietadlová obrana je v podstate na úrovni North Carolina, čo je Severná Karolina. Dokonca teraz nechcem klamať, musel by som sa rýchlo kúknúť štatistiku, ale mám taký veľmi, veľmi dobrý dojem, že práve Kičko by tým pádom mal najsilnejšiu obranu spomedzi aj Alabamy alebo Severnej Karoliny, že práve Kičko je postavené práve tak, že tie čísla by boli absolútne najvyššie. Samozrejme, ale celkovo tie aury by asi neboli až také veľké ako na Američanoch. Každopádne možno to celkové číslo dokopy by bolo najsilnejšie. Aj napriek tomuto radšej zvolíme práve to, že tým, že máme tie dvojhlavňové, alebo ako to nazvať úplne správne, delová väža sa skladá z dvoch hlavní, aby som bol úplne presný, tak oni sú v základe krivé, to je presne ako keď strieľate z Bayernu, z Gneisenau, z Friedricha, vlastne z čohokoľvek, čo tam má tie dve hlavne, je to proste od prírody krivé, to znamená, treba tomu fakt posiliť tú disperziu -7%, pretože inak vám to bude lietať kade tade a budete hodne nešťastní z toho, že také výborné delá, taký veľký, vlastne majú takú veľkú rážu alebo ráži 410 mm a netrafíte s nimi ani 100 dolu, to znamená určite tých 7% rozptylu je v tomto prípade najlepšia možná voľba zo všetkých tých vecí, ktoré sa to aktuálne ponúkajú. Do štvorky určite systém žizenia oprav 2, pretože takisto ako na všetkých možných krížnikoch, bitevkách a ostatných veciach, toto možno križníkoch nie, ale tých bitevkách je to dosť potrebné, pretože križníky horia menej, ale práve vďaka týmto modulom, ale bitevky to majú úplne doslova takzvaný must have modul, to proste musíte to tam dať, pretože tých 15% vám niekedy vie zachrániť život a keď sa vám hlavne nakumuluje viacej ohňov, tak tých 15% potom znamená obrovské čísla ušetreného damage, ktorý by na vás bol napáchaný. Do peťky ja volím samozrejme úpravu maskovacieho systému, je to práve vďaka tomu, aby sme to maskovanie celkovo fakt mali 13,4. Není práve najvhodnejšie, aby bitevne loď svietila na 16-17 km rovno od začiatku, to znamená v prípade, že ideme do nejakého kepu, ideme sa niekam len dostať, presunúť na nejakú pozíciu výhodnú pre nás na strieľanie, keď budeme svietiť, ale od začiatku a možno budeme jediný, kto bude svietiť, pretože pred nami budú dedečka, ktoré nebudú vidno. Krížniky, kým je začnú strieľať, nebude ich vidno. My budeme jedna z tých bitiev, ktorá práve bude svietiť na polku v podstate mapy, tak si môžete byť istí, že ten damage do vás začne padať odšade, ale každý uvidí prvých vás, tým pádom fakt treba posíliť to maskovanie, nad tým netreba ani uvažovať, prečo sa to tam dáva, prečo je to teraz aktuálne tzv. Metaplay, treba to tam proste dať. Čo týka Kička má trošku odlišný build ako napríklad Yamato. Na Yamate len vám rýchlosti ukážem, na videjku to vidíte, celú na Yamato video, tam je spravené Yamatič, tu je Yamatič, Yamatko má kapitána porozkladaného trošku inak, Kičko má kapitána porozkladaného trošku inak, pretože Kičko je totižto jediná bitevka, ktorá
reálne má nejakú japonská bitevka, ktorá reálne má nejakú protilietadlovú obranu. To isté, hej, Amagi je v podstate vyskladaná tak, že ide to smerom na to Yamato. Kičko je práve postavené na posilenie tých sekundárok a posilenie práve tej protilietadlovej obrany. To znamená základný pokročilý strelecký, maskovanie, konklemen, otáčanie veží a dve lietadla. Toto je úplný základ na tých bitevkách, to znamená dve lietadielka určite. Otáčanie veží, to je zase taký ten modul, ktorý tam proste musí byť. Na týmto sa neuvažuje. Toto je taká tá klasika, jeden bod, dve, tri body. A tu si začínate vyberať, v prípade, že teda chcete ísť ďalej na kapitána typu Yamato a podobne, tak v tom prípade volíme základy odolnosti a požiarnú ochranu. V prípade, že toto je čisto kapitán určený pre túto loď, chcete sa s ňou zabávať, tak v tom prípade automaticky základný a pokročilý strelecký výcvik, posilíme ešte tú veľkú auru, ktorú to má. Takisto aj tie sekundárky nám to zdvihne, aj tú rýchlosť vypalovania sekundárok. Potom z toho robíme to monštrum, ktoré ste práve v tejto hre videli. Expert na maskovaní nám práve dodáva ten celý ten súbor tých výborných toho konklementu, to znamená toho dosahu odhalenia z mora, zo vzduchu, ktorý aktuálne máme, to znamená tých 13-4, zo vzduchu 10-6, hej. To klasicky zaručená detekcia pod 2 km, to je proxy spot, ten je automaticky nastavený. Takže, čo sa týka presne týchto rozdielov, týchto dvoch lodičiek, neprémiové Amagi, ktorá vyzerá absolútne podobne, až na to, že to má taký veľký barový pult na tej druhej veži. Je to samozrejme stabilizátor nejaký šialený. Tuto namiesto toho máme práve tie Ačka, je to práve vidno, ak sú tam pekne poskladaný. Tam muselo byť super sedieť, aby som tam teda, to by bolo vytrasené faldíky na zadku, na bokoch z toho, jak to bude strieľať a vy do toho budete pumpovať do lietadiel, no super. Každopádne, porovnanie medzi nimi dvoma je určite pre mňa osobne, hovorím to ako môj osobný názor po skúsenostiach s obidvoma loďami. A vidíte, že na tom kičku mám nahratý skoro 200 000 skúseností, to znamená, niečo som s ňou už zahral s tou loďou, dokonca úplne osobne vám môžem povedať, že som s ňou prešiel kompletne 8 sezónu klanov hodnotených bitiek, ktorá sa hrala na 8. týre a bol som rank 1. Dokonca som si urobil osobný rekord v počte bitiek zahratých na danom týre, to znamená, že kľudne si to môžete pozrieť potom v mojom profile, že fakt nekecám. Táto loď je pre mňa absolútne výborná, má vynikajúce delá, ten sústrel je úžasný práve ďaká tým skillom a tým kombináciám modulov, ktoré som tam zvolil. Má výbornú protilietadlovú obranu, ktorá je ako vážne potrebná na to, koľko nám lieta lietadlovek, preto nám nechcete niekam prísť, aby vás niekde doslova samého zabila niekde v pozadí lietadlovka, lebo si povie, a ďalšia bitevka je sama, tak práve tu si na vás vyláme zuby v prípade, že to vyskúša. Čo sa týka tých torped, je to práve tá funkcia, ktorá je úplne úžasná na tej bitevke. Tie sú navyše, keď presne príde situácia, ako nám došla teraz s tým francúzskym Lyonom, že nás došiel proste nablízko a útočiť na nás, zatakovať. Práve tie torpeda ho zastavili. Stiali sme mu väčšie HPčka, ako v podstate on dal nám. To znamená, práve to bola ten moment, ktorý nám zachránil život, dovolil nám dokonca prežiť až do konca tej bitky. Takže tie torpeda sú vynikajúca voľba. Celkový storm tejto lode je vynikajúca, fakt je výborná. Aj napriek tomu, že keď si pozriete úplne presne, teraz vám to ukážem, vidíte, ako vysoko je to kičko postavené z toho mora. To je ako tá posledná možná informácia v tomto videu odo mňa. Pozrite sa na Amagi, ktorá má celý tento pás, ktorý by normálne bol ponorený vo vode. Má obrovitánsky protitorpedový pás na boku. Ale tá Amagi je proste tenulinka od spodu, hej? Ona je proste oveľa nižšia, to znamená, tam aj tá citadela je lepšie skrytá ako na tom kičku. Bohužiaľ to kičko práve tým, že takto vysoko postavené, tak na to trpí. Je to možno jediný v podstate neduch tejto lode, ktorá je, pretože nebyť tohto veľkého stredového priestoru, ktorý nevyjadruje nič, len je tá minúta väčšia farba na tej lodi, tak by to bolo úplne úžasné. Amagi je nižšia, to znamená kičko vyššie. Toto je fakt jediná nevýhoda tej lode, keď ukážete niekomu bok, tak ako sa to stalo aj v prípade obyčajnej sedmičky, ktorá nás mala bokom, tak nás to stalo hodne veľa HPčiek. V podstate s bitevkou, akoukoľvek, keď otočíte čistý bok, môžete čakať poriadny výstrel do vás. Myslím, že nikto tomu neodolá, to znamená, toto je jediná vec, ktorú by som na tejto ky vytkol, že tým, že je to celé zvyšné, celá paluba zvyšená, tak je taká trošku viacej náchylnejšia dostávať väčší damage oproti nepremiovej Amagi. Každopádne celkový storm, ešte raz opakujem, Amagi sa, alebo ky, teda pardon, loď ky, sa určite oplatí. Určite je to dobrá investícia v prípade tým, že je to stále prémiová lodička, takže je to určite dobrá investícia. Dúfam, že vám to video nejako pomohlo oproti tomu, ktoré už natočené bolo. Toto dávam ako kičko 2, aby to bolo jasné s lepším komentárom, aby bolo trošku viac jasné aj z tej hry, že akým spôsobom reálne tá loď sa dá použiť. A
Ďakujem pekne za pozornosť, ďakujem pekne za všetky followy a odbery a vidíme sa pri nejakom z ďalších videí. V prípade otázok pripomeniem všetko dole do komentov, nezabúdajte. Ďakujem pekne, ahoj.